Po prvýkrát v histórii na základnej škole Andreja Kmeťa v Žarnovici sa museli deviataci verejne prezentovať so svojimi záverečnými prácami. Vlastne touto prácou by mali dokázať na verejnosti prezentovať schopnosť spracovať informácie, vedieť ich vytriediť, vedieť napísať absolventskú záverečnú prácu, ktorá musela samozrejme pokrem tých obsahovej stránke splňať nejaké kritériá i formálnu stránku. Ďalším kritériom bolo, museli vlastne v priebehu projektového týždňa túto prácu tu v rámci vyučovania spracovať, vytvoriť digitálnu prezentáciu, ktorú dnes prezentujú pred svojimi rodičmi, pred pedagogickým zborom, pred svojimi spolužiakmi. Žiaci na svojich prácach pracovali niekoľko mesiacov aj s pridelenými konzultantmi z radou pedagógov. 14 deviatakov si vybrali témy sebe blízke. A tak sa rodičia mohli dozvedieť niečo o grófke Bátoričke, vzniku kníh tlače, móde, chove konkrétnych plemien psov či opracovaní kameňa. No keď pani riaditeľka pred pol rokom zahlásila, čo od nich bude chcieť, nebolo im všetko jedno. Prvá reakcia bolo tá úplne, že bol som z toho, že úplne som nechápal, že čo odo mňa chcú, ale neskôr, keď som sa do toho dostával, keď som začal písať konzultácie s konzultantom, tak bolo to trošku lepšie, už sa to dostalo sa do toho. Bolo to vlastne také dobrý pocit z toho bol, že sa mi to zíde niekedy. Bol to prvotne šok, pretože som nikdy nepísala nič, ktoré bolo dlhšie ako stranu, alebo ani som nebola taká, že by som písala slohy, tak som bola šokovaná, aj som sa toho bála, ale počas, ako som to písala, tak som zistila, že mi to ide a že som v tom celkom dobrá. A je to aj taká príprava na strednú školu, že čo ma tam čaká, takže je to len dobre do života. Aj keď sa v triede zišli len vlastní rodičia a učitelia, tréma bola ohromná, veď robili to po prvý krát. A tréma spôsobovala aj to, že sa mnohí rozrečnili a zabudli aj na 10-minútový limit obhajoby. Iní zase svojou nekonvenčnosťou a voľným štýlom vzbudzovali u publika smiech a potlesk. Každopádne všetci úspešne prešli a dostali aj vlastné osvedčenie o splnení jednej z požiadaviek na úspešné ukončenie 9. ročníka. Dokonca bola vyhlásená aj najlepšia práca, ktorú získala Monika Gulašová. Od detstva mám rada módu a asi tak pred 2 rokmi som to začala vnímať aj tak inak, že začala som sledovať rôzne modné prehliadky a sledujem aj zahraničné blogy a kupujem si časopisy a táto téma ma celkovo tak zaujíma a zaujala a možno, že by som sa tým možno aj chcela živiť nejakou stylistkou aj v budúcnosti. Z reakcií rodičov a tých následných rozhovorov jasne vyplynulo, že sú veľmi radi, že sa takéto niečo v škole realizovalo. A naozaj je to slávnostná chvíľa, ktorú tí žiaci prežívajú. Každý jeden bravúrne zvláda zatiaľ verejnú prezentáciu pred svojimi rodičmi, učiteľmi i vlastnými spolužiakmi. Je to niečo úplne iné, ako postaviť sa v triede pred tabulu a rozprávať. Ale myslím si, že toto je signál, že toto je tá správna cesta a určite budeme aj v ďalšom školskom roku pokračovať, pretože sme si to dali do nášho školského vzdelávacieho programu ako podmienku deviatakov, ktorí končia touto práve záverečnou absolventskou prácou.